A zakončíme to vzpieraním. Veľký úspech sa podaril našim športovcom, ktorí sa zúčastnili finálového kola Ligy starších žiakov. Novomestskí vzpierači z centra voľného času sa môžu pochváliť ďalším pekným úspechom. Naposledy sa totiž predstavili v obci Likavka pri Ružomberku, kde sa konalo finálové kolo Ligy starších žiakov. Do tohto finálového kola sa prebojovalo 5 družstiev, ktoré sa sem prebojovali spomedzi 12 tímov z celého Slovenska. Medzi nimi nechýbalo aj Nové Mesto nad Váhom, kde naše družstvo reprezentovala Laura Mikušová, Martin Šaraj, Jozef Šaraj, Jakub Kosterec a Dávid Lukáč. Laure Mikušovej sa podarilo trhnúť 53 a nadhodiť 72 kg. Dávid Lukáč si v trhu poradil so 60 a v nadhode so 78 kg. V najlepšej forme sa ukázal Martin Šaraj, ktorý trhol 71 a nadhodil rovných 100 kg. Som spokojný svojím výkonom, pretože som spravil svoj osobný rekord v nadhode. A zároveň sme veľmi dobre obstali v líge starších žiakov. Jakub Kosterec na konto Považanu v trhu pridal 56 a v nadhode 75 kg. Jozef Šaraj Novomešťanom pripísal 45 v trhu a 60 kg v nadhode. S výkonmi našich pretekárov som veľmi spokojný, keďže sa umiestnili spomedzi 12 družstiev na veľmi peknom 4. mieste. A to tesným odstupom iba 3 bodov. Popri finálovom kole ligy zároveň prebiehala súťaž o pohár starostu obce Likavka, kde excelovala Laura Mikušová, ktorá v kategórii dievčat nemala konkurenciu, keď dokopy nadvíhala 125 kg. Za svojím výkonom som spokojná. Na súťaži o pohár starostu obce Likavky som skončila z 8 dievčat na prvom mieste. Naši vzpierači sa najbližšie predstavia 12. decembra v Boskoviciach a Rotave, kde budú štartovať mladší aj starší žiaci. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.